Byl skutočne poriadny husársky kúsok. Malej skupinke z nich totiž pred 2 rokmi učarovala, dnes síce pre odborné školy populárna, no pre gymnázia stále neobvyklá oblasť robotiky. Nuža v tejto už zožali nie jeden veľký úspech. A dnes stoja pred obrovskou výzvou. Ich talent a jedinečnosť totiž mnohých odborníkov zaujala natoľko, že dostali možnosť prezentovať svoju šikovnosť na majstrovstvách sveta až v ďalekej Číne. Prednedávnom sa v Pustých Uľanoch konala medzinárodná súťaž s názvom RoboCup, kde študenti nášho gymnázia dosiahli obrovský úspech. Súťažili v kategórii dance, čo takto na prvé počutie znie v celku všedne. Oni sa však prezentovali s vlastnoručne vyrobenými robotmi, z ktorých vykúzlili tanečníkov. A teda dvaja roboti, ktorých nazvali Uršula a Derpina, počas vystúpenia zapadli do tanečnej choreografie dievčat, rovnako študentiek školy. Ja som vlastne toho robota programoval. Keďže sme začali pomerne neskoro pred súťažou, tak to trvalo vlastne nejaké 4 dní. A s tým, že sme tu aj prespávali a strávili sme tu veľmi veľa času. Najťažšie na tom bolo to, že my sme začínali s ničím. My sme sa v prvom rade potrebovali dohodnúť s dievčatami, akú choreografiu spravia, a podľa toho sme museli postaviť robotov podľa určitého tvaru a motory sme museli nastaviť tak, aby vykonávali určité pohyby, ktoré by sme chceli, aby vykonávali aj baby. A podľa toho, aby bola celá choreografia. Že my sme si choreografiu vytvorili sami, najmä pri tom jednoduché pohyby sme využili, aby to vedeli hlavne aj tie roboty, keďže neboli také v našich súčastiach, nemohli veľa pohybov tvoriť. Ako si bola potom napokon spokojná teda s výsledkom a s prácou chlapcov, ktorí teda práve vám prispôsobili toho robota, ako si bola spokojná aj s tým robotom nakoniec, akú odviedol robotu? Takže chalani sa snažili, robot sa snažil, spravil to, čo najviac vedel, ale tancoval. Možno nám to na súťaži až tak nevyšlo, ale určite sme s ním spokojní. Ako je to tancovať s robotom? Tak doteraz som to neskúšala, ale sú to nové zážitky. Celý tento tým bol vynikajúci, chalani boli akože excelentní, hlavne v tom programovaní, či už v tom stávaní konštrukcie. Babi úžasne tancovali, takže aj naše pani profesorky tiež super vybavovali rôzne veci, ktoré sme potrebovali. Ja som spokojný s tým, aký máme tým. Bolo jednoduché dostať sa teda na tú súťaž do tých Pustých Uľan? Z finančného hľadiska to bolo veľmi náročné, pretože za každého člena týmu bolo potrebné zaplatiť 50 eur, čo dokopy za celý tým stalo 500 eur, lebo nás vtedy ešte bolo 10. Týmto by sme sa chceli aj hlavne poďakovať pánovi Ferdinandovi Matulovi, ktorý je otec našej veľmi dobrej spolužiačky a kamarátky, ktorý nám to všetko celé zaplatil. Tí roboti vyzerajú, že sú úplne nemotorní a že to vyzerá tak úplne detsky, ale pritom je to veľmi ťažké aj postaviť, aj naprogramovať, pretože my sme tam mali obmedzený počet motorov, aj tie celé riadiace kocky, čo sme tam mohli použiť, boli veľmi ťažké. To znamená, že kebyže je robot príliš ťažký, tak by sme ho nedokázali dať do pohybu. Celé to vlastne spočívalo v tom, že my sme potrebovali imitovať pohyb človeka, vlastne, ktorý tancoval tým robotom. A keďže to malo byť vlastne nejaký tanec, tak sme to robili štýlom, že sa odmeralo, koľko trvá daný pohyb, a vlastne celý program vyzerá tak, že ten robot určitý čas hýbe určitými motormi. Keď to takto rozprávaš, tak to znie veľmi jednoduché, ale ono je to pritom určite mimoriadne náročné. Ten program sám o sebe nie je až tak náročný, najväčší problém to bolo práve zosynchronizovať s hudbou. Kategórií na medzinárodnej súťaži bolo viacero a martinskí študenti si v tej svojej tanečnej vybojovali pekné druhé miesto. Víťazi z každej kategórie pritom automaticky postupovali na majstrovstvá sveta, ktoré sa budú konať v polovici júla až v Číne. Naši študenti sa teda vrátili domov s už i tak fenomenálnym úspechom, no to ešte netušili, čo ich čaká. My sme si organizátorov nejako veľmi zaujali, aj keď sme teda skončili druhý, tak nás do tej Číny pozvali, pretože sme boli úplne iní, neboli sme takí detskí, boli sme zaujímaví, iní, takže si to strašne vážime, toto pozvanie. Človek by si povedal, že ide o ponuku, aká sa neodmieta. Ono to tak skutočne je a študenti by ju naozaj neradi odmietli. Ono je to však tak. Na jednej strane obrovská radosť, na strane druhej majú hlavy v smútku, lebo to, či sa do Číny nakoniec dostanú, už nestojí len na ich nespornej šikovnosti a talente. Tá cesta je neskutočne finančne náročná a teraz našou najväčšou starosťou je, že kde na to zobrať, mandát na to máme, takže... O akej sume teda hovoríme? Hovoríme o sume 12 800 eur, tak zatiaľ ako keby varíme z vody, máme prísľuby rôzne, boli sme na mestskom zastupiteľstve, tak tam nám prisľúbili nejakú čiastku, my nechcem teda špecifikovať, necháme sa prekvapiť. Samozrejme, oslovili sme Žilinský samosprávny kraj, nášho zriaďovateľa, vyšší územný celok nám takisto nejakú čiastku prisľúbil. Takže oslovujeme firmy a
uvidíme, s akým výsledkom. Tak osobne dúfam, že sa tie peniaze podarí vyzbierať, no ak by sme sa tam teda dostali, tak hlavne by sme museli veľmi rýchlo začať znova robiť na tých robotoch, lebo síce sa programovali iba nejaké 4 dní, ale stavili sa nejaké 2 týždne. Určite by to bol úspech pre celú školu, aj také zadosťučenie za tú prácu, čo sme tu strávili. Ja som vždy veril, že sa tam dostaneme a verím, že tam pôjdeme. Všetko je na teraz teda len v otázke, kedy. Motika však naozaj zvykne aj vystreliť a ako sa zvykne hovoriť, kvapka ku kvapka je oceán. Takže bodaj by to tak bolo aj v prípade týchto mladých ľudí. Milí diváci, v prípade, ak by ste mali záujem dozvedieť sa o projekte viac, prípadne pomôcť, všetky informácie nájdete na webovej stránke školy.